Vážení priatelia a priaznivci nášho múzea, nakoľko nás zastihla táto krízová situácia a vy nemôžete osobne navštíviť naše múzeum, rozhodli sme sa priniesť vám ho aspoň cez objektív. Možno ste už zaregistrovali prvú časť, ktorá bola venovaná tradičným bábkarom. V dnešnej časti sa budeme venovať tieňovému divadlu. Najstaršia zmienka o bábkovom tieňovom divadle je na ostrove Jáva a na Bali. Nad jeho pôvodom sa doteraz uvažuje. V indonéskom bábkovom divadle sa hráva s bábkami, ktoré sa označujú indonéskym slovom wayang, ktoré znamená tieň, keďže najstaršie miestne bábkové divadlo bolo tieňové. Postupne sa označenie wayang prenieslo aj na iné typy indonéskych bábok, ktoré sa vyvinuli v priebehu času. S wayang kulitmi sa hrá za plátnom, ktoré symbolizuje celý vesmír. Stvárňuje sa pomocou bábok wayang kulit, ktoré sú rozšírené vo všetkých oblastiach Indonézie, dokonca na Bali predstavujú jediný druh používaných bábok. Tieto bábky sú vyrobené predovšetkým z bivolej kože. Odtiaľ aj názov kulit, čo v preklade znamená koža, ale vyrábajú sa aj z bravčovej kože. Vodiace tyčky bábok sú vyrábané z rohoviny, pri tých lacnejších bábkach aj z dreva. Vzhľad týchto bábok je stále tradičný. Samotné ornamenty, vyrezané do kože, neslúžia len na ozdobu, ale najmä charakterizujú postavu, ktorú diváci potom vedia spoznať. Farebnosť bábok pritom nie je náhodná. Záporné postavy, démoni, sú v tvári červení alebo hnedí. Čarodejniciam je určená čierna farba. Tieto postavy majú pohľad smerujúci dohora, čo vyjadruje ich aroganciu. Vznešené, kladné postavy sú stvárňované pomocou tzv. Čistých božských farieb, ktoré predstavujú farby biela, žltá, modrá, zelená. Vznešené postavy majú mandlové oči, ktoré sa dívajú dole, čo značí ich pokoru. Tieto postavy taktiež hovoria v reči Kavi, čiže v starej jaučine. Dalangovia, teda bábkoherci, sa musia držať pravidiel bábkoherectva, ktoré sa zmieňujú aj o tom, že kladné a vznešené postavy vystupujú na scénu z pravej strany plátna, kým z ľavej strany prichádzajú démoni a zlé sily. Zaujímavosťou je, že pokiaľ nejaká bábka zomrie počas predstavenia, tak predtým, ako ju uložia znovu do krabice, ju musia oživiť. Na západnej Jáve sa objavujú aj špecifické trojrozmerné bábky wayang golek. Dnes sú tieto typy bábok na ústupe a stávajú sa čoraz väčšou vzácnosťou. Môže za to aj tradícia spaľovania golegových bábok spolu s ich zomretým dalangom. Výroba novej kolekcie totiž nákladná nie len finančne, ale aj na čas, keďže zhotovenie celej kolekcie môže trvať aj niekoľko rokov. Ako prvé sa pri výrobe nových bábok vyrezáva hlava z dlhodobo vysušeného dreva. Hlava symbolizuje samotnú osobnosť bábky. Následne sa vyrobí telo, ruky a vodiaca tyč, čiže čempurita, ktorá prechádza celým telom a pomocou nej sa bábky držia a ovládajú. Úplne nakoniec sa šije odev, ktorý je najmä z batikovanej látky. Všetky bábky sú pohyblivé, dokonca niektoré majú pohyblivé aj ústa. V roku 2000 sa vláda Indonéskej republiky rozhodla podarovať svoje typické bábky nášmu múzeu a tým vlastne šíriť vedomosti o ich kultúre širokej verejnosti. Veľvyslanec Indonéskej republiky Malikus Suamin slávnostne odovzdal 21. mája v roku 2000 24 kusov bábok wayangov. V júni toho istého roku sa vláda Indonéskej republiky rozhodla podarovať múzeu ešte ďalších 10 bábok.